Tak čaute ľudia, víte Johnny a Matej. A dneska to bude prank. Na ocka. Na koho na ocka? Ale nie na môjho, ale na môjho ocka. Lebo som už vrátil, dlho nebol prank. Takže tento prank počíva v tom. Vlastne poďme dnu a vám tu všetko vysvetlím. Hejže Matej. Tento prank. Prvý prank spočíva v tom, že vlastne budeme mať pohár, dáme ho takto tu na. Dáme ho vlastne tu na. Áno. Takto, ale do detskej izby, kde spí tátik a mamka. Dáme ju tu na. Potom tu nadáme s páskou a dáme zimnú vodu, ľadov. A keď otvorí dvere, tak tým pádom to vidí na neho. Proste uvidíte vo videu, takže proste uvidíte, ako to robím. Áno. Takže... A ešte A raz. čo máte? Áno, a ešte neviem, do tej vody asi dáme soľ, alebo... Neviem, uvidíme ešte. A zakúpte si druhé náramky. Ja idem mať tričko, Hej, už nám prišli. A Už nám prišli. Soli sa volajú. Freedomy. A in the moment. Každopádne je tu teraz zlé osvetlenia. A budú tu 3 pranky v jednom, takže poďme na to. A takže budem vám, ako to vyjde. Tátik išiel teraz do Lidlu si niečo kúpiť. Vodu. Aký si... A ja to teraz zatiaľ pripravím. On príde, musí to klapnúť. A keď to vyjde normálne, ja sa pochču. Treba už. Takže sa teším. Let's go. Let's go, guys. Let's go, guys. Tu máme fľaštičku, pohárik. Máme tu takúto šnúrku. A pásku, takže môžeme ísť na to. Poďme na to. Počíva to v tom vlastne, dáme pásku. Teraz tu musíme dať takto, hej. Takže to bude takto. A tu na to musíme dať vlastne s páskou, takže teraz to zostrihám, potom vám ukážem všetko, čo bude. Takže poďme na to. Takže už to máme, vyzerá to takto. No a teraz ideme na druhú fázu, takže poďme na to. Takže bude to takto. Tu bude pohár aj s vodou. Tuto vlastne ešte prilepíme, aby držal pohár. Tuto naviac ako našpanujeme. Takto, aby to bolo najviac natiahnuté. Otvorí dvere a tým pádom sa to buď takto vyleje, alebo takto. Proste mal by sa zľaknúť, takže poďme na to. Takže teraz som za kamerou ja a dal som tu vlastne uteráky, aby proste tam nebola elektrina, veď viete. Takže tu máme. Áno. Tu na je lánko potiahnuté, je to aj s páskami obtiahnuté, ako môžete vidieť. Môže to vidno. A tu na je pohár. Vlastne keď to potiahne, tak to lánko pôjde a vlastne tá voda sa vylije na neho. Takže už len stačí vylať vodu do toho pohára, takže Máme vodu. Áno. Takže ľudia, už to je celé. No. Vidíte to? Budete ma cikať. Čakajte, ja skúsim ešte natočiť tú vodu. Ale neviem, či som vysoký. Čakajte. Dobre. Takže, poďme na to. Takže ľudia, kamera je skrytá a už len si počkať na ocka. Ja som boj. Ide hore. Už je tu. Už je odonko. Je tu. Srdce. Jano! Že padaj učiť. Príde pani na hlavu, si tam raz elektrika, ujebe tam potom bol 6 rehota z nejak. Elektrika tam
tam všetko zakutky kokos, neviem vodu tam rozje. Piči. Ty nesmej ani tej. Ty nesmej. Voda požene všetko, veď aké tam strašno. Počkaj moje, počkaj, ako musia povedať, lebo ja mám... Hej. A ešte... No, počkaj. Dobre. No ľudia, tak to som dodrbal. Tá díky nejaký agresívny, nie? A ešte chcem tako povedať, že babka na roku kričala pred Majom, aby také, viete, nebolo. Takže naozaj na Janika tak nekričala, ani nikdy nekričala, len iba hovorím, že... Hej, akože. Akože žmurkala a ešte neviem. Dobre ľudia, dajte like, koment, odber a čaute. A 30 lajkov. There's something here.